A vedeli sme, do čoho ideme, keďže hrali sme s tými Piešťanmi tretíkrát za týždeň, čiže vedeli sme, že to nebude ľahký zápas a bude to len u nás, ako k tomu pristúpime, a pristúpili sme k tomu zodpovedne a to sa ukázalo na výsledku. Skutočne naozaj asi za toto si zaslúžite pochvalu, pretože mali ste náskok 21 bodov, tak povediac s prstom v nose ste to mali zvládnuť, ale proti Piešťanom si dovolím tvrdiť, že žiadne podcenenie v žiadnom zápase, dokonca ani len v prípravnom, sa nevypláca. To určite nie, pretože Piešťany majú vysokú kvalitu a stále sa s nimi hrá ťažko, čiže vedeli sme, že na to sa nemôžeme spoliehať a musíme hrať svoju hru aj na 100%, aby sme zápas dotiahli do víťazného konca. Kde si myslíš, že v celej tej sérii, ktorú ste nakoniec vyhrali o 44 bodov, bol ten zlomový moment? Asi sa zhodneme, že to bola tretia štvrtina prvého zápasu v Piešťanoch? Myslím si, že určite áno, že tam sme si robili ten rozhodujúci náskok a z toho sme už ťažili aj v dnešnom zápase, že sme hrali uvoľnenejšie, pretože sme vedeli, že máme 21 bodový náskok. Final Four po roku, teda opäť postupujete medzi elitu a budete bojovať o zisk celkového prvenstva. Vraví sa, že ťažšie sa obhajuje, než sa prvýkrát získava. Ako to zatiaľ vidíš ty, ako vidíš tie šance pred finálovým turnajom? Tak šance stále sú a ja verím hlavne, že zvládneme ten prvý semifinálový zápas a podľa toho sa bude vyvíjať, či pôjdeme na tú obhajobu alebo nie, ale ja verím tomu, že pôjdeme a že sa nám podarí obhajiť. Do tej doby ešte bude treba zvládnuť aj zo pár extraligových prekážok. Zatiaľ sa zdá, že naozaj aj pred tou reprezentačnou prestávkou, ale obzvlášť po nej, družstvo pôsobí tak maximálne konsolidovanie v absolútnej pohode. Tak ja verím, že nám to vydrží až do konca a že zvládneme hlavne náročný zápas sobotu, ktorý hráme s Ružomberkom a potom aj tie ďalšie, pretože aj Poprad hrá dobre v tých posledných zápasoch, keď naposledy prehral len 2 body v Ružomberku, čiže ale my keď budeme hrať svoju hru, tak myslím si, že máme šancu vyhrať všetky tieto zápasy.